Čo ti si tu je Darkrai, tak je pri novom videu serii Shadow War. Takže dáme si dneska ďalší zápas za Strikera. A dneska hrám aj s jedným členom môjho týmu. Je to Morby CZ, ktorý bol aj v mojom minulom videu, ale bol to ktorý môj super. Takže teraz sa mu trošku odďačím za to, že sme vtedy trošku prehrali. A nechám mu First Blood. Myslím si, že to vyšlo nádherne, ten začiatok. No. Takže budeme trošku pušovať asi mitku za začiatku. Dúfam, že intro sa každému páčilo, kto si ho už teda pozrel. Kto si nepozrel, tak to ešte nevie, ale mám nové intro. No, myslím si, že to začína celkom fajne. Takže začínám to viac než dobre, môžeme hneď pušiť midkovú turtu. Na tope majú síce Rajna, ale to až tak nevadí. Ak sa odlučím, tak sa ospravedlňujem, ale trošku sa aj sústrediť musím. Au, takže z boty nám Vulkán. Takže už si plánujem urobiť aj ďalšie videá z tejto hry, určite niečo ako tutoriály o iných postavách. Zatiaľ teda hrám ako môj main alebo najhranejšiu postavu Strikera. Takže zatiaľ neplánujem nejaké iné postavy nejak veľmi. Takže vynikajúco, teraz sme mohli už umrieť asi 3 krát. Prepáčte, ako ptal som sa. Zoberieme si heal. Nikto ho zatiaľ asi nepotrebuje, to bolo pnechli. A budeme dúfať, že teraz neumrieme, lebo som tu dostal. Idem si radšej doplniť manu. Takže teraz by som trošku mohol začať vysvetľovať hru. Viac menej, keď máte ešte stále väčičku, môžete sa doplniť za malou oblasťou, teda nie je toto. Je to aj vyznačené. Za veškou. Ak vám vešku zničia, tak už sa snažte, nemôžete v tejto oblasti doplniť. Čo sa týka ďalších vežiek, tak za tými druhými veškami sú 3 oblasti. Teda tieto 3. A ak zničia jedno z týchto 3 vežiek, tak všetky 3 sa deaktivujú a musíte sa doplňovať až na spawne. Teda je dosť nevýhodné stratiť zadnú vešku, plus ešte vám pôjdu silnejšie takéto drony. Vyzerá to, že na tope mám tým nejaké problémy, ale ja zatiaľ puším aspoň mid, budem dúfať, že ma to nikto nepôjde za to zabiť. No mal by sa mi ísť trošku na pomoc, nech mi jasne povedia, že som solo hráč. Toto keď má okolo seba, tak ten ho strieľať nemusím, pretože mu to aj tak že bude brať. Nevadí. Trošku ma spomalil. Nič, čo by sa dalo neprežiť. O, tamto sa mohol zabiť, to je veľká škoda, že som nezabil, ale tak. To je jedno. Zabijeme tohto. A zabijeme vešku. No máme ultimátku, vynikajúco. Takže dáme si tretí item. Dostal som aj heal našťastie. Ja by som musel ísť asi back. Čo má sere takto, že neberiem týchto dronov, ale to neskôr budeme natáčať určite videa aj z toho, jak celým týmom trénujeme. Myslím, že celkovo je nás asi 6, takže je možné, že Morby ho tiež ešte uvidíte. Určite uvidíte aj ostatných mojich spoluhráčov. Mimochodom, to je veľmi dôležitá vec, čo som teraz chcel. Založili sme si spoločný YouTube kanál, na ktorom budú vychádzať videá z turnajov.
a podobné. Jak vidíte, tak zatiaľ ho celkom dominujeme, takže vynikajúca práca celého týmu. 4-0-6. Takže zatiaľ to ide celkom fajne. Môžeme ísť trošku pušnúť mid. Čo som hovoril o tom kanáli novom, teda tom spoločnom, tímovom, tak ten určite zdieľam do popisku a ak chcete vidieť nejaké videá z turnajov a iných takýchto akcií, tak určite dajte odber na tento kanál. A ja keď si tu budem robiť svoje vlastné videá, tak to bude moje vlastné a to, čo bude na tom druhom kanáli, to bude ako celého týmu. Jasné, že občas sem pribudne video aj zo Šarcov War, ale jasné, že budem si točiť aj nejaké iné hry. Myslím si, že môžeme pokračovať trošku v uši, aj keď sú všetci 5 živí. No takže asi nie, lebo to sú. Jeden hit. Zabili sme ju, vynikajúca práca moja. Aj Morky ho. Prirodzene. Dobre, má ultimátku, takže lucky kill. Morky zatiaľ myslím zabil. Alebo skôr nezabil Ryuda, ale tak to je jedno. Teraz čo, zoberme si heal. Nechceš heal? Milujem na týchto healov, čo sú plošné, proste postavíte sa k ním viacerí a v pohodičke si môžete dohealovať aspoň 3-4 ľudí. Ja som že podľa toho, koľko to potom stojí, keď tam bude stať 5 ľudí, tak si dohealujete 5 ľudí. Dobre, typeček dostal rekt, pretože nehral. Nič na čo by som bol nejak extra pyšný. Škoda, že mi Morgy nepomohol tak. Zel mohla byť mŕtva. Takže počkáme si tuto, možno že pôjdu na nich a potom vybehneme na nich a rozbijeme ich úplne. A neviem, či som to mal dostávať tak dlho, ale skúsime to teda. Oh shit, toto mohlo byť. To bude asi zlé, nevadí, zabili sme ho. A skúsime ešte niečo porobiť, ale je tu, majú tu healera. Nice, vynikajúce. No teraz som sa nechal hitniť do trety, ale nič závažné. Teraz lutujem, že nemám ešte posledný item. Zobrali to predo mnou, ale no. Nevadí. Teraz nebudem mať manu, ten heal, čo mi dal, tak to mi až tak nepomôže, kebyže mám manu. Typeček si myslel, že môže. No, dobre, ostávam. Hovoríš, Morgy? Oh, shit. Tento typeček by ma chcel veľmi zabiť, no. Chodí do seba ultimátku, to ti moc nepomôže, chlapec. No, za chvíľku budeme mať level 13, ak sa ho vôbec dožijeme v tejto hre. Čo by Morgy chcel? Možno, že by niečo chcel povedať do videa, ale bohužiaľ, ani nevieš, síce vieš, že natáčam, lebo som sa ho pýtal. Čiže mu to teda vadiť nebude. No, dali sme teda ďalšieho. Ak by sme dali 10 kg bez toho, aby sme umreli, dostaneme achievement alebo badge. No, teda to je item, ktorý sa určite oplatilo žiť. Je to teleport, ktorý som určite už aj viackrát spomínal, je to vynikajúci item. Rozmýšľam, či nehráme proti nejakým prenastaveným botom, ale nechcem urážať žiadnych hráčov, čo sú tam proti nám. Jeden môj spoluhráč mi hovoril, že mám trénovať Strikera. Oh, a teraz som asi mŕtvý. Ne, nie, dobra, vynikajúce. Zabudol som, že mám ešte aj teleport, takže... sorry, kámo, že idem. Idem radšej back. Trošku sa do... Jaj, áno, mohol som ísť s ním na zelený. Takže ja tam pôjdem.
Môžem začať pomaly, ale ja tam aj tak dobehnem. Myslím, že celkom dobre sme si to tam dali, už mám 7.013. Jak vidíte, tady mám zatiaľ fialové itemy, keď už som level 20. Od level 20 si môžete kupovať fialové itemy. Alebo lepšie povedané craftiť. A teraz dúfam, nezabudneme toho drona tu. Takú blbosť som robil v minulom videu. Takže toto blbosť už určite nespravím, ale myslím, že vtedy na tom až tak veľmi nezáležalo. Vyzerá to, že za chvíľku by sme aj mohli dohrať. To video bude asi dosť krátke. Ja zmením všetko dôležité, čo som chcel povedať, už som aj povedal, hlavne ten kanál jedno s druhým. Ešte by som mohol po prípade streamovať hru. Teda ten turnaj, čo budeme hrať. Bude to v nedelu od 3. hodiny, takže to bude mať čas. Dojdite si to, no neviem, či to je teraz dobrý nápad. Dobre, tento týpek asi nevie poriadne hrať toho Raina, pretože už by som bol dávno mŕtvy. Radšej som sa teleportol, nechcel som to riskovať. Máme 9.014, potrebujeme 1 kill do nášho achievementu. A teraz som to rozhral. Morgi si to... Morgi ostal, prej sa to ma aj zabili, za čo mu ďakujem. 9%, musím dať 1 kill, zatiaľ čo minion dajú 9%, no dúfam, že to stihnú. A nesmú ma jasné, že zabiť. Na poslednom turnaji, čo bol, sme skončili 14. respektíve 9. až 16. priradili nám 14. miesto, ale s tými, čo sme hrali, skončili nakoniec na peknom 3. mieste. Myslím, že to je vynikajúce niečo. Ja chcem ten 10. kill. Ja proste musím. Tu je. Helpnite mi s ním. Zoberám tohto, no. Je sériový vrah, presne tento achievement som ja chcel. Pravdepodobne sa ho nedožijeme v tejto hre. Možno, že niekedy inokedy. A možno, že ešte, hej, no. Keď nás teraz nabehnú tamtí typci. V týme som preslavený tým, že proste niekde má 5 HP, ja tam priskočím a zoberiem kill. Takže ak budeme natáčať s týmom, tak tohto určite budete počuť. Že kradnem killy. Ale nevadí, v každom prípade síce nemáme achievement, ale vyhrali sme, myslím, že dosť čistou hru. Takže ešte si pozrieme, jak sme na tom skončili celkovo, jak sme mali, koľko sme mali bodov, či náhodou nemáme MVPčko alebo niečo. No, dostali sme teda MVPčko za 9.07 na skóre. Morgan mal 12.10, teda jedno úmrtie, čo až tak veľmi nevadí. A celkovo mal náš tým 6 úmrtí, takže to je málo. Za to oni mali celkovo teda... Počkaj, to je 3, 4 kli, niekto mi píše už. Celkovo sme mali o dosť viac BZK-čok, alebo bodov skúsenosti, no teda. Toto bude pre dnešné video všetko, dúfam, že sa vám video páčilo, dúfam, že sa vám páčilo nové intro. Ak teda budete mať čas, nájdete si teda čas na ten stream, čo bude v stredu o... Prepáčte, v nedelu o 3. Tak ku mne prídete, pozrite sa, že jak dopadneme na tom turnaji. A už sa opakujem. Dúfam, že sa video páčilo a čau.